tejto epizóde vytvárame priestor pre včely a všetky možné opeľovače. A keďže túto tému berieme naozaj vážne, pozvali sme medzi nás aj takého nadšenca, skutočného fanúšika rastlín, ktoré sú vhodné pre včely a opeľovače. Maroša Havrana. Maroš, ahoj, vítaj. Martin, ahoj. Ďakujem za privítanie. Poďme hneď s flekou na to, lebo ty si ten, ktorý sa tomuto venuje, ktorý tomu verí a ktorý o tom vie pútavo rozprávať. Predstavme si teda, čo tu máme. Taká prvá rastlina, alebo prvá trvalka, ktorú by som určite doporučil každému, kto by chcel teda pomôcť opeľovačom, včelám a meliakom a podobnému hmyzu, je Veronica Candles Glory. Je to krásna trvalka. Už to anglické slovo candles v nej znamená to, že rastie ako svieca do výšky 30 až 60 cm, ale nádherná modrá farba, nádherná modrá farba. Majestátna rastlinka. Výborná ako solitér, výborná do skupinové výsadby, kde to vynikne tých strašne veľa tých farebných stoniek, ale dá sa pestovať aj v kvetináči. Super, dobre vedieť, dobre si pamätať. Zďaleka ale nie sme pri jednom jedinom druhu. Toto je druh, ktorý si dovolím povedať, že nie je až takou exotikou, ja ťa takto, keď dovolíš. A ľudovo teda väčšina z nás pozná pod názvom myší chvostík. Áno, ako deti sme to stretávali často ako bežnú burinu. Bežnú burinu, ktorá kvitla na bielo, myší chvostík, strašne jemné, veľmi jemné lístky. Ale toto je cloth of gold, čiže je tam zlato, je tam strašne veľa zlatej a žltej žiarivej farby a je to taká vyššia, alebo respektíve vysoká trvalka až 80-90 cm. Opäť tá farba, to je úplne že lep na opeľovače. Áno, áno. Takže to je druhá v poradí a tretiu máme, ktorú sme si vybrali, ďakujem. Túto takisto nie, nejakú extra exotiku, ale opäť z hľadiska toho, tej predanej hodnoty, veľmi užitočnú rastlinku. Sedum poznáme ich strašne dávno, strašne veľa kultivárov. Tento konkrétny je Sedum Xenox, má tmavšie listy, nie sú zelené, ale sú tmavobordové alebo až tmavofialové a kvitne nádherne cyklaménovo. A ktorá niekedy v živote naši diváci stretli alebo videli niekde raz sedum a teda hlavne keď kvitlo, to je záplava včiel. Včely milujú sedum. Svetá pravda. Maroš, ďakujem za tvoj čas a oduševnené predstavenie druhov, ktoré máš zjavne rád. Rád. Mám rád, aj rád som prišiel. Je to na tebe vidieť, ďakujeme. Vidíme sa, dúfam, že nie posledný krát, aj takto na obraz. A ešte pre vás, milí priatelia, nestojíme tu náhodou na tejto planine s Marošom, lebo toto je miesto, kde sme už operovali s Františkom, kde sme začiatkom roka pripravovali tento nádherný sad, budúci náučný sad ovocných stromov, pretože ako hovorí každý včelár, nie je nič lepšie pre včely ako ovocné dreviny.